Vítaj na mrazivej ceste. V dnešnom videu si rozoberieme 7. epizódu House of the Dragon. Vlastne predposlednú epizódu tejto série. Čo mám k tejto epizóde povedať? Podľa mňa bola jedna z tých lepších. Určite sa tam konečne stali nejaké veci. Posunul sa príbeh dopredu, ale je tam pár vecí, ktoré tam nemali byť nie preto, že by mne osobne vadili, alebo jak to mám povedať, ale proste sa tam nehodia. Poďme na rozbor. Posledná vec, všetko čo oznie v tomto videu je čisto môj subjektívny názor. Začíname Heleniným snom, keďže je snílek alebo Dreamers, a potom tam máme Rhaenyru, ktorá sa s ňou rozpráva najprv o tých snoch a potom ju tak silou konfrontuje, alebo jak by som to povedal, že proste chce od nej vedieť, či vyhrá, že či je predurčená bohmi, takže by som povedal, že už pomaly začína Rhaenyrné šialenstvo. Pokračujeme plynulo na Aemonda, ktorý je ešte stále zoslabnutý zo svojho zranenia, ale tak čo sa čudujeme, taký pich do chrbta musí niečo zanechať. Vidíme tam príchod Alicent, s ktorou zažije incestné radovánky a dokáže sa, že to je iba jeho predstava a celý čas si to užíval z Elise, ale trošku ho to dosť zmetie a keď od nej ujde, vidíme, že prišla skutočná Alicent a Aemond má chvíľku problém rozoznať, že či to je vlastne skutočnosť alebo či to je iba jeho predstava zase. Máme tu riečnú armádu so zimnými vlkmi a páči sa mi, že Lord Dustin sa postaral o to, aby Sir Criston Cole nezmeškal žiadnu nasledujúcu udalosť, aby proste videl, že čo sa stane, aj keď asi to pamätať veľmi nebude, ale aspoň tam bude. Vidíme tam taktiež Gwaina, ktorý je dosť alebo nie šokovaný, ale dosť taký skeptický, že čo vlastne ďalej. Blíži sa nich 20 000 vojsko, oznámi to Ormundovi a Ormund taký, že nič. Je proste nič. Vidíme, že má nejaký plán, ale stále nám ho nepovedal. Vidíme, že Jane Arryn napísala Daemonovi o tom, že Rhaena sa neskrýva a lieta so Sheepstealerom všade dookola. Vidíme, že Daemon je dosť z toho nasraný, že sa mu to nepáči, že mala ju zastaviť, zavrieť alebo niečo. A taktiež tu máme takú menšiu zmienku, alebo jak by som to povedal, že je pravda, že Jane Arryn sa nikdy neoženila, nikdy nemala deti a bolo také verejné tajomstvo, že sa jej nepáčia muži a seriál to zobral tak, že to nebolo verejné tajomstvo, ale dá sa povedať, že to tu potvrdili. Podľa mňa, tak si to ja vynaložujem. A napríklad s týmto vôbec nemám problém, lebo o nej sa proste nevedelo. Proste nikdy, ale nebola nikdy akože vydatá, nikdy nemala deti, nikto proste nevedel, že čo, prečo, na čo, za čo. Tak bolo také verejné tajomstvo, že pravdepodobne sa jej páčia viacej ženy ako muži. Nebudem vám klamať. Chvíľku, keď som videl túto scénu, tak som si myslel, že oni spravili len TRLV a normálne, že zabudli, že už túto scénu vlastne dali do predchádzajúcej epizódy. Teraz neviem, či do 5, či do 6, nechcem vám klamať. Úplne som bol v tom, že však toto som videl. Čiže toto sa stalo pred 2 epizódami, alebo pred epizódou, že toto čo je? No ale potom sa ten dialog vyvíjal úplne inak, takže som bol taký, že OK, mám deja vu. No a ten ich rozhovor, že brat ti už povedal, že sme sa akože poboskali? A Adam iba, že čo? Ale potom našťastie videli Sheepstealera, takže ten rozhovor sa keby skončil, ale myslím si, že bude v poslednej epizóde dosť dôležitý. Alebo proste, že ten rozhovor prebehne. Máme tu, ako Alicent vysvetľovala Aemondovi, ako ušla, akože Helena je zavretá a privedie ho ku členovi kráľovskej gardy Rhaenyry, ktorý ho mal zabiť. No lenže Aemond, aj keď netušil zradu, potreboval sa zbaviť svedkov, ktorým nedôveroval, no a žiaľ Bohu, chlap si to odniesol dýkov do krku a Alice potom iba prišla, že je čas na obed. Proste iba tak,
Takže tam niekto zomrel, to je asi bežný deň na Harenovej, že niekto zomre. Mali sme tu taký obed, alebo, no dá sa povedať, obed medzi Ormundom, Daeronom a na druhej strane je unesený Corlys, ktorý vlastne počúva, čo od neho chcú, do tej chvíli, než začne Ormund urážať jeho ženu, čo vidíme, že Corlysovi to vadí, lebo však on svoju ženu nadovšetko miloval a urobil by všetko pre ňu, aby ju získal naspäť. A máme tam taký detail, že vlastne Ormund rozmýšľa tým, že by bol vegetariánom. Ale páči sa mi hlavne to, ako Corlys povedal, že rád by som sa vrátil do cely, takže to podľa mňa trošku Ormunda zasiahlo, že Corlys považuje alebo bere celu lepšie miesto ako jeho. Máme tu smútiaceho Gwaina Hightowera, ktorému je ľúto, ako dopadol Sir Criston Cole, čo môžeme aj vidieť, že dosť dlho spolu cestovali vlastne od kráľovho prístavu až po ten les, kde sa vlastne rozdelili, takže mali spolu neuveriteľne dlhú časť sa spriateliť, zoznámiť, zistiť o sebe strašne veľa vecí. Daeron rozmýšľa o tom, že by vlastne kapituloval, alebo jak by som to povedal, že by sa proste zdal, že by sa zdal Rhaenyre, proste by sa zdal, no. A potom tam máme také, že Gwaine povie však odlet na Tessarionovi a niečo bude, ale Daeron dobre poznamenal, že ak by teraz opustil svojich mužov alebo svoje vojsko, čo by to bol za kráľa a kto by takého kráľa potom prijal, keď už proste by vedeli, že keď tečie do vod alebo tečie do topánok, tak on proste odletí, aby zachránil sám seba. Ďalšie zasadnutie Malej rady Rhaenyry, kedy sa konečne Torrhen's odhodlal, alebo mu narástli gule a začal obviňovať, dá sa povedať, Rhaenyru a aj všetkých, že ho tam dosadili len kvôli tomu, aby proste všetku vinu na ňoho hodili. Aj to tak proste vyzeralo. A jemu to došlo a dosť mu to vadí, čo sa nečudujem, lebo však rod Manderly je vážený rod na severe aj celých 7 kráľovstvách, jeden z najbohatších, by sa dalo povedať, určite najbohatší na severe a jeden z tých bohatších rodov vo Westerose. Máme tam, že ale Rhaenyru to vôbec nezaujíma. Zaujímajú, či prišla nejaká správa z Harrenhovu, neprišla. Či prišla nejaká správa od Corlysa, neprišla. A taktiež ju zaujíma to, že kde je Daemon. Daemon odišiel. Potom vidíme, že tam behol Adam s Bélou a oznámia, že akože nenašli Vhagar, ale videli Sheepstealera. Prepačte, ešte som vám zabudol povedať, že Lady Frey ide dobiť Harrenhov, čo bude určite epická bitka, ako som už hovoril dávnejšie. Každú jednu scénu z Mysaariov ja skipoval som to, aj keď som to pozeral, že tá žena ma vôbec nezaujíma. Jedno, čo ma bude zaujímať, keď jej konečne niekto odjebe hlavu z krku. Máme tu nášho kráľa Aegona II. S jeho sprievodom, ako chcú ísť do Maidenpoolu a stade potom odísť do Bravosu, ale dozvedeli sa, že Lord Mouton vlastne zvolal vojsko a dobíja všetky okolité dediny, aj proste mestečka, všetko dobíja mene Rhaenyry a hľadajú nášho mistra Lannistera. Máme tu takú rodinnú večeru, by sa dalo povedať, alebo skorej obed medzi Alysanne, Elys a Aemondom, ktorá prebieha v takom divnom múde, by som povedal, a nakoniec to preruší Elys tým, že treba ísť pre drevo, čo Aemon dá na seriál, alebo jak by som to povedal, a vidíme, že aj pri sekaní dreva jej to vyčíta, že proste nie je malé decko, ktoré mu musí rozkazovať, alebo ktorého by mala viesť, a ona mu povie, že Alysanne neverí a Aemon by jej tiež nemal veriť. Alysanne sa vráti nášmu mŕtvemu hrdinovi, ktorý mal Aemonda zabiť. Najprv mu chce zobrať meč, čo sa jej nepodarí, potom mu zobere dýku, ale nakoniec si všimne rastlinu, ktorá pravdepodobne je akože otrávená alebo môže spôsobiť otravu, a vymyslí plán, že teda nezabije svojho syna dýkou, ale otrávi ho, podľa mňa. Vidíme tu, že Aegonovi narastli tiež vajtiska tejto epizóde a nakoniec sa rozhodne, že on utekať nebude,
a postaví sa Mutonovcom, Lordovi Mutonovi a celej jeho armáde. Vidíme, že dvaja muži, ktorých najal náš pán Lannister, nakoniec ujdu a taktiež aj Larys nakoniec povie, že on bude vo bitke zbytočný, lebo však je kripel, väčší kripel ako náš král, ktorý vie aspoň bojovať a odíde, ale slúbi, že sa postará o to, aby nikto nezabudol na Aegona II. A teda nám zostal náš pán král so svojím verným levom a idú sa dvaja postaviť celej Mutonovej armáde. No, zaujímavé. Caraxes dobehne Sheepstealera, vidíme, že Sheepstealer je obrovský, skoro tak veľký ako Caraxes. Potom tam máme taký pekný rozhovor medzi Démonom a Rhaenou. Rhaena mu povie, že vlastne jej cieľom je dostať Vhagar, tým pádom by mohla prestúpiť pred kráľovnu a mohla by žiadať milosť. A Démon sa zachová konečne ako otec a povie jej, že sama na to nemáš, ale ja sa k tebe pridám a spolu máme šancu tú beštiu skoliť. Taktiež sa jej prizná, že vlastne tiež dlho nemal draka, čo je vlastne pravda, lebo však jeho brat Viserys si claimol Baleriona a v tom čase žiaden významný drak nebol voľný, lebo však Caraxesa mal jeho strýko Aemon, jeho otec mal v tom čase Vhagar, takže žil jeho starý otec, ktorý mal Vermitora, tak Meleys už bola tedy s Corlysovou ženou, takže nebol vážne žiaden drak k dispozícii, taký významný, jedine ak by som mu vyliahol z vajca a ako poznáme Démona, tak to by nebolo adekvátne pre neho, lebo však on chcel beštiu a hovorí, že teda tiež to ťažko znášal, keď mu zomrela mama, čo je pravda, lebo však Viserys bol žiali a jeho otec ešte väčšom žiali. Takže toto bolo celkom pekné a trošku otvorenie sa Démona aj pred ako keby divákmi, ktorí nečítali knihy a vlastne nevedia, jak vyzeral život alebo jak to bolo pred House of Dragon, keď ešte vládol vlastne Jaehaerys. Máme tu príchod Syraxa, Seasmoka, Adama a Rhaenyry. Démon hneď povie svojej dcere, nech uteká. Naša pani kráľovna pošle Adama po ňu a nepochopil som, prečo tam Démon iba tak stál a nerozbehol sa za Adamom, keď chcel, aby jeho dcera ušla, tak mal niečo aj preto urobiť, lebo však bolo jasné, že ju dobehne. A vidíme, že Rhaenyra je psychicky dosť ešte viac prdeli ako doteraz a Mysaria jej zase pomotala hlavu. Tá postava by už mala prísť o hlavu. Tá Mysaria, už len na to čakám. Adam nakoniec dobehol Rhaenu, ako som hovoril, ktorá prestúpila pred našu milovanú kráľovnu, ktorá najprv tomu nechcela veriť, potom jej došlo, že áno, ona jazdila a namiesto toho, aby to nejako, akože jasne je to matka, ale aby to nejako uhrala, tak proste ako keby jej povedala, že je to koniec a ty končíš s tým drakom, čo je na škodu, lebo však minus jeden drak a potom vidíme, že Sheepstealer sa rozhodol brániť svoju jaskyňu. Jediný démon mal rozum a rozbehol sa ku Caraxes, aby vlastne ovládal svojho draka bitke. Počas toho, ako Adam, kráľovna a Béla odišli, vidíme tam, že prví sa do seba pustili Sheepstealer a Syrax, no a Syrax nemá žiadnu šancu proti Sheepstealerovi. Myslím si, že úprimne, aj keď mu Seasmoke potom išiel pomôcť, tak keby tam není démon na Caraxes, tak Sheepstealer zabije aj Seasmoka, aj Syrax. Lebo ako môžeme vidieť, Syrax pred smrťou zachránil len Caraxes a démon potom dobre povie, že proste choďte preč, ja to tu dokončím a videli sme, že Caraxes to aj dokončila, aj keď chudák démon spadol a videli sme potom také zlaté, že Caraxesina prvá
prvá akože reakcia, alebo jak by som to povedal, nebolo to, že išla doraziť, alebo išiel doraziť Sheepstealera, najprv skontroloval svojho jazdca, čo bolo také pekné a videli sme, že keď to puto je silné a je skutočné, tak proste ten drak urobí pre svojho jazdca čokoľvek. Máme tam ďalšiu scénu s mizériou a jediné, čomu k tomu poviem, čo sa mi páčilo, že kurva vždy ostane kurvou. Takže dúfam, že si to uvedomí a konečne zavre hubu. Máme tu vrátenie sa Seasmoka a Syraxa a Rhaenyra reakcia, že zavrieť ju, nechcem ju vidieť, je taká detinská, namiesto toho, aby sa s ňou porozprávala a vypočula si ju. Ale tak u Rhaenyry sme si mohli zvyknúť, že je proste niekedy mimo. Máme to tu. Alicent doniesla Aemondovi víno, ako som hovoril, Stopro je otrávené, Stopro ho otrávi a ako sa pozerala na to Díku, tak aby to neskončilo tým, že ho otrávi a ešte mu ju pichne do srdca alebo do krku, aby vážne sa o ňo postarala a tá sentimentálna stránka, ako to uhrala, Aemond je vážne emočne nestabilný, čo sa týka svojej mamy a mal by to s niekým riešiť, lebo ho to bude stať život. Máme tu taký rozhovor po tom, čo sa všetkom stalo medzi Daemonom a Rhaenyrou, čo ma tak trošku šokovalo, že Rhaenyra ako keby nechcel odvolať svoju slúžku, lebo mu neverí, že by jej neublížil. Daemon mal milión šancí sa proti nej postaviť, milión šancí mal získať trón sám pre seba. Keby chce, polka Westerosu by bojovala za ňo, nie za ňu. Zohnal jej riečnú armádu, bojuje za ňu, zomiera za ňu, vyjednáva za ňu, robí všetko za ňu, snaží sa vyčistiť jej mesto, každému hovorí, že moja kráľovná a ona mu aj tak neverí, lebo chráni svoju dcéru. Ako, nech sa na mňa nikto nehnevá, ale Rhaenyra má veľmi veľké psychické problémy a mala by navštíviť nejakú odbornejšiu pomoc. A máme tu potom nádhernú sesterskú lásku, čo sa mi extrémne páčilo. To bolo extrémne nádherné. Na toto som extrémne zvedavý v ďalšej epizóde, ako budú Alyn a Adam reagovať na to, že Ormund poslal Corlysov prst, že čo spravia. Toto ma extrémne zaujíma a na toto sa dosť teším, že čo spravia, lebo však toto v knižkách nebolo, tak som zvedavý, ako to seriál podujme alebo podchytí a dúfam, že to spravia dobre, lebo zatiaľ je to celkom napínavé a páči sa mi to. Máme tu otraveného Aemonda, ktorý sa doteperí Qualis, ktorá ho do ďalšej epizódy dá dokopy. A máme tu Alicent, ktorá ujde a bude sa skrývať na Herenove. Toto proste nepochopím. Buď ho mala dokončiť a vlastne prišli by sme o súboj nad Božím okom, alebo proste ho vôbec nemala tráviť, akože nemala ho otráviť, lebo jedine sa jej bude chcieť pomstiť a bude ju hľadať po Herenove, alebo ako som to povedal, takže toto je ďalšie sprosté, debilné, ja neviem už nejak to mám nazvať, rozhodnutie Alicent Hightower. Mali sme tu ďalšie Helenine sny, najprv, že porodí a zoberú jej dieťa, čo je dosť možné, potom sme tam videli konečne Dreamfire, ale jedno sa mi nepáči, že ju spravili podľa mňa dosť malú, nakoľko Dreamfire je po Vermitorovi najväčšia, je väčšia ako Silverwing, dokonca je staršia ako Vermitor. Potom sme tam mali ďalší sen, keď bola úplne Helena šťastná so svojimi 2 detičkami, predpokladám, že to bola Jaehaera a Jaehaerys, predtým než Jaehaery sa zabili. A potom zrazu začalo snežiť, čo môže byť akože referencia na dlhú zimu. Máme tu našich 2 hrdinov, ako čakajú na Mootona a jeho vojsko. Nakoniec sa im obidvaja postavia. Možno, že by bolo lepšie újsť. Prišiel ten Sunfire a nakoniec Sunfire trošku tiež poznačený ohňom sa postaral o Mootonové vojsko a vidíme, že Aegonovi tiež preskočilo, takže to majú asi v krvi, všetci títo Targaryeni a radi si preskakujú, alebo jak by som to povedal. A úplne posledná scéna je presne to, na čo som čakal. Nečakal som, že to bude takto, myslel som, že to bude úplne ináč. A máme tu
tajnú figurku Ormunda, čo je získanie Ulfa a Silverwing na svoju stranu a ponúkol mu vlastne nálev, čo je sídlo rodu Velaryon. No a vidíme, že Ulf tým súhlasil, takže Rhaenyra prišla o Sheafstealera v jednej epizóde aj o Silverwing. Ešte uvidíme, že o koho ďalšieho príde. A tým pádom sa dostávame vlastne úplne na koniec 7. epizódy, ktorá bola solídna. Páčil sa mi ten konflikt drakov, nepáčilo sa mi ani jedno rozhodnutie Rhaenyry tejto epizóde, ale však dobre. Ormund hrá svoju hru a hrajú zatiaľ dokonale, lebo nevie to prečítať nikto, podľa mňa ani on sám niekedy. Máme tam démona, ktorý podľa mňa pôjde na samovražednú výpravu za Vhagar, aby získal znova priaze Rhaenyry. Máme tam Mizériu, ktorá všetky scény od prvej série ju proste je to nechutný charakter, ktorá nemá mať žiadnu moc a nechápem, prečo tvorcom tak strašne záležalo na tom, aby proste tam niečo takéto dali. Malo to byť asi referencia na Varysa alebo Malička, ale nepodarilo sa im to vôbec z toho spraviť. Čo viac si to povedať, dal by som jej, keď nepozerám na Mysáriu, solidných 9 z 10, keď pridám Mysáriu, tak 6 z 10, ale všeobecne sa mi páčila. Budúci týždeň nás čaká finále 3. sezóny, z ktorej som zatiaľ úplne povedané dosť klamaný. Lebo okrem bitky v prvej epizóde a zabitie Cowla sme nemali nič. Vôbec, že nič. Všetky bitky boli off-screen, boli to akože safe budget a dúfam, že teda v poslednej epizóde budeme mať upravenú bitku o Tumbleton a konečne sa aj niečo stane. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite dať like, ak sa vám nepáčila, konečne dislike, nezabudnite dať odber, čo mi najviac pomáha do konca tohto roku, takže vlastne august, september, október, november, december, za 5 mesiacov by som chcel s vašou pomocou dosiahnuť 500 odberateľov. Dúfam, že sa nám to podarí, preto poprosím, aby ste tieto moje všetky videá zdieľali, písali mi do komentára, čo mám podľa vás zlepšiť, aby sa mi to podarilo. A nezabudni, cesta je možno mrazivá, ale nikdy po nej nepôjdeš sám.